Čaute, dneska si ukážeme, jak naštať svojho kamaráta v Minecrafte. Tak, my sa na to aj vyhrneme, musíte si postaviť takýto vodík a toto musí byť z bedrocku, musí to byť proste z bedrocku. Hej, on takto, akože takto, tak. A vidíte toto, robíte si opačné písomové dvere, akože falošné písomové dvere. Takže tak. Vlastne tu vidíte, že samé sú dia, lebo dia je akože veľmi dobré, na to hráči reagujú. Takže ako tu vidíte, tuto si dáte skalu a keď niekto iba takto pôjde, že proste si vykráčuje, už bude noc, ja neviem. Že bude naháňať nejaký zombík v noci. Tak, asi troška ďalej poletím. Tak, on si pôjde. Wow, to je aké super. Rýchlo, choď. Takto, pôjde rýchlo. Wow, nesi nič. Vidím dia, proste nič okolo, len dia. Ale, dávaj, toto som nejaké blbé, avšak to je len skala, tak ako sa to môže zavrieť? Aha, však ja ich prekabatím. Zatmelo sa mi pre očami. Zatmelo. Tak tu sú tieto. Aha, tak ja si to tu dám preč. Áno, a teraz... Ne! No a zomre. No a... tak, jak našla svojho kamaráta, tak po slovensky. To ma napadlo asi pred 2 sekundami a hneď som to akože urobil a tu boli diamanty, tu boli rozhádzané diamanty, neviem kam smyslí, aj tu. To beriem ako samozrejmosť, ja vám o tom ešte niečo poviem. Najlepšie je, keď akože hráte server a urobíte si nejakú akože vy vlastnú parkour mapu a potom to dáte akože na internet, ak si to môžu ľudia stiahovať. A potom niekto si to stiahne, proste toto uvidí a takto sa tam vlastne sám vytrolí. Čo by som ešte k tomu povedal, je to dobré, no tak to je jasné, že je to dobré. Potom je to dobré ešte, keď to hráte s nejakým kamošom proste a jemu poviete, že Gabriel, choď vyťažiť nejaké diamanty, a potom akože to nič, to som sa zapletol, nič ste teraz nepočuli, prepáčte, to bolo také zaplatené, nie, že akože on povie, no vieš čo, idem niečo vyťažiť, proste pôjde takto, tuto pôjde, tak, začne ťažiť a potom vy sa vrátite a wow, toľko si nemusel vyťažiť, ja ten povie, akože on o tom bude vedieť a že on povie, no vieš čo, tak troška som našiel taký, a tu som ti urobil také, takže by sa tam nikto nedostal, ale ty sa tam dostaneš, no, lebo to je urobené, aby si sa tam aj ty dostal, no. Proste poviete, že ste nejaký mod, akože ťahli, tu si dáte tieto, a keď si to všimne, dá to preč, ale aj tak sa tam nedostane. Blbé je, že sa tu môže akože dostať pomocou akože si vykope hlinu a potom sa takto jednoducho, ja to budem takto blbo vládať, lebo teraz mám mikrofón v ruke, ako mám stojan, ale takto sa mi lepšie hovorí. Tak ja si dám, tak ja si dám mikrofón do stojanu, chvíľku strpenie. Tak už som späť. Vlastne, predstavte si, že mám v ruke hlinu a pôjde 1, 2,
dva mu stačia, pôjde sem a si to vykope. No to je nevýhoda toho, čo som ja vymyslela, ale zasa akože to ma napadlo asi pred 2 sekundami, tak akože to si tiež akože vážte, ale je to dobré akože na trolenie a nie, že som nechcel kopírovať, tak proste som si vymyslel, že to bude dobré s týmito diamantmi. Chcel som urobiť bedrock, ale potom ma napadlo, že bedrock to je taký akože úplne pevný, že to sa ani neposunie. Ani nejde to len akože, nejde to so všetkými, len s obsidiantom to nejde a s bedrockom, ako čo ja som skúšal. S týmito dvomi to nejde. Proste to nejde. Môžete si to stopovať, ja vám to takto ukážem, ako som klasické píznové dvere, len ich urobíte opačne. A nadáte tam proste diamanty a sem skalu, to poznáte, toto si takto bedrockom, aby sa vám nič nepoškodilo, si to urobíte. A sem si dáte najlepšie rudu, lebo podľa mňa na to najviac reagujú, lebo vlastne z toho si môžu urobiť buď bloky, buď nástroje, alebo buď si nechajú tak. Podľa mňa je sem toto najlepšie dať a toto len tak, aby to krajšie vyzeralo. Ja som tu mal aj nahádzané diamanty a neviem, prečo mi to zmizlo, proste ja chápem. Ja viem, lebo som išiel moc ďaleko od toho. Hej, už viem, prečo mi to zmizlo. Takže tak, toto sem tak zničíme. Je to dobré, ako som hovoril. A môžete si to takto, ja vám dám nejaké také zábery, také pekné zábery. Haha. Pomoc, horím. Tak, to boli také zábery a pekný zvyšok dňa. Čau.